Som bohatý? No ja myslím, že určite áno. Mám nejaké pozemky, mám takýto maličký les, mám studňu, no a mám zvieratka. Myslím si, že som bohatý. To všetko som mal však aj predtým. No, neuvedomoval som si svoju vlastnú hodnotu. Nevedel som, kto som a vážil som si seba len veľmi, veľmi málo. Keď som pochopil, kto naozaj som, to bohatstvo vo mne sa znásobilo možno 1000-krát. Dnes si len užívam život taký, aký je. Užívajte si ho aj vy.